Asi vás nezaskočím informáciou, že naše telo sa skladá z buniek. To znamená, celé naše telo sú miliardy a miliardy buniek. A možno už nie každý vie, že ich máme okolo 50 druhov. A každá jedna je zložená z obalu, z jadra a z ďalších zložiek, ktoré nie je podstatné, aby sme si teraz vysvetľovali, ale chcem sa práve pristaviť pri obale alebo membráne, ktorá je vstupnou bránou do každej bunky. A každá táto membrána má určitú priepustnosť, alebo iným slovom aj fluiditu. Prečo je to dôležité? Prijímame potravu do nášho tela, ktorou dodávame energiu a toto prechádza cez náš bunkový systém. No, prechádza, alebo aj nemusí. Práve to závisí na tom, v akej kvalite tá naša bunková membrána je. Tá kľúčová informácia je, že môžeme dávať do seba to najlepšie, čo existuje, ale pokiaľ nie je bunka a jej membrána dostatočne priepustná, tak sa nám žiadne živiny, vitamíny, minerály, stopové prvky, cukry dovnútra nedostanú. To je jeden problém a tým druhým je, že aj to málo, ktoré sa tam dostane, tak bunka spracuje, použije ho cez mitochondrie na energiu a zase toxíny majú ísť z tejto bunky von. No ale ak nie je tam tá dostatočná fluidita a priepustnosť, tak sa to nedeje. A následkom toho sú práve chronické zápaly, ktoré sú zase príčinou a vstupnou bránou pre civilizačné choroby, ktoré vieme, že sú veľmi nebezpečné a častokrát končia práve tým najhorším možným scenárom. Takže to, čo je dôležité, je, aby sme práve priepustnosť našich buniek cez membrány mali zabezpečenú a ak vás zaujíma, ako na to a čo je naozaj funkčným nástrojom, aby naše telo cez bunky fungovalo v poriadku, tak si pozrite aj nasledujúce videá. A na toto dajte like. Ak vás zaujala myšlienka tohto YouTube kanála Zdravie nie je náhoda, tak dajte odber a zároveň zvonček, aby ste nezmeškali tieto dôležité informácie. Ahojte a buďte zdraví.